No, takže pekné ráno všetkým. Dnes je 3.12.2023 a včera ku mne došla návšteva mama so sestrou. Sestra práve natáča, takže aj ty sa pozdrav. Áno, dobré ránko prajeme. Tak, tu je moja manželka, Veronika. Ránečko. No a keď je u nás taká výsostná návšteva, tak musia byť aj výsostné raňajky, pretože sestra dodržiava karnivor. Kto nevie, čo to je, tak si to musí pozrieť, lebo to nejdeme teraz vysvetľovať, ale riadi sa v podstate tak, že konzumuje len živočíšnu stravu. Presne tak. Živočíšnu stravu a najmä teda divinu, hovädzie a vajíčka. A na tú tvoju som sa nesmierne tešila, lebo viem, že ty vyrábaš, ty máš super zdroj na mäsko. Bez tých srákot všelijakých. Áno, presne takže, tak, bez chemie. Tak. Večer sme robili ešte huspeninu, takže ako prvé môžeš prísť a takýto pohárik plný mäska a koží luxusných, očistených, bez jediného chlpka, mäso totálne bez chemie, bez antibiotík, bez rastových stimulantov, bez chemickej kastrácie, GMO a podobných srágorí, iba keltská sol a koreniny z Kambodže a zo Sri Lanky, takže luxus. A ja tu aj otvorím. Už som aj ochutnala a je naozaj geniálna. Ten chov je úžasný, takže toto je pre mňa topka. Je tam malinká vrstva tuku, úplne malinká, ja to ukážem. Čo je tiež veľmi prospešné. Pozri na to. Lebo tuk je veľmi dôležitý. Veľmi dobre si to dochutil, Bráško, chválim ťa, fakt akože lepšiu môžem povedať, že som ešte nejedla. Fantastické. Lepšiu som nejedla. Ten chov, toto tí ľudia podceňujú, lebo každý píše, robím si huspeninu, a z čoho si robíte? By som chcela fakt vedieť, že... Každý píše, že z čoho si robí huspeninu. Veľa je tých domácich výrobcov, čo údia, vyrábajú a ponúkajú to na internete. Ale treba povedať, odkiaľ pochádza ten chov. To je to najdôležitejšie. Nie, že vy si urobíte nejakú huspeninu alebo nejaký výrobok, ale odkiaľ je chov, čím bolo krmené to zviera. A naše zvieratka sa voľne pasú na paši. Mám zdroj, ktorý je úžasný. Na budúci rok začíname teda chovať vo veľkom. A teraz sa poďte pozrieť. Teraz vám ukážem ďalší výrobok v rýchlosti, pretože návšteva je hladná. Toto je domáca šunka. Totálne bez chemie. Tu som ešte nemala možnosť vyskúšať a teším sa na to. Takéto úžasné raňajky. A verím, že sa mi ujde aj domov zobrať zo pár kúskov. No, veľa kúskov už tam nie je, ale tak pre rodinu je vždy. Pýtajú, takže môžete sa pozrieť, domáca šunka, totálne bez chemie. Teším sa veľmi. A tá ide s vajíčkami, už tu máme pripravené domáce, teda biovajíčka, teraz sme kúpili v Rakúsku, čiže my len biovajcia kupujeme. A máš aj nejaký iný zdroj na vajíčka? Zatiaľ nie, ale už na Záhorí majú také, že bio, už som s nimi volal, čiže bio, ja si nakrájam zatiaľ. Vlastne sú voľne pasúce sa? Áno, hej. A čím sú krmené tie sliepky? No to je čisté, však keď sú biovajca, tak je to kontrolovaný chov a nesmie tam byť žiadne GMO, žiadna chémia, žiadne antibiotika. Príjme si sa dávajú, ale proste ako musia byť čisté. Ja som už odrezal sáčok a teraz vám ukážem tretí výrobok. To je moja domáca bôčiková pašteta, alebo teda pomazánka, čisto z bôčika. Podaj mi príborák. Určite ju okoštujem. Veľmi sa na ňu teším, aj keď nejem pečivo ja vôbec. Ale je úžasné. Pozrite sa na to. Toto je domáca bôčiková čisto z mesa. Je tu trošku tuku a je úžasná tá chuť a to sa nedá opísať. Páči sa mi tá konzistencia. Proste Veronika teraz natre na pečívko. Pečivo je takisto bez chemie, biožemle z Rakúska. Áno, oni sú drahšie, jedna žemla stojí 1 euro, ale je to biožemla, čiže biomúka, všetko bio, žiadna chemia. No a ja si teraz rýchlo nakrájam už šunečku. Dám ju trošku na také hrubšie kúsky, lebo ide do panvice. Ukážem vám raňajočky, ako sa pripravujú u nás raňajky, keď je u nás návšteva. A ako sme začali deň, ja osobne začínam deň nejakým pohybom, ľudia, takže brácho má teda veľkú záhradu, tak som sa bola rýchlo chôdzou poprechádzať po nej, nejak som sa tam zdržala vonku, popozerala krásnu prírodu, slniečko, nabila som sa, potom nejaké dýchacie cvičenia som si dala a potom môže nastúpiť kvalitka v podobe raňajok
Takže ideme na to. Pánvici máme rozohriatý, bravčovú masť, že rozohriatú bravčovú masť. Tiež tvoja mastička, hej? Dám tam túto našu šunku, teda moju domácu šunečku a opečem to len 1 jedinú minútku, pretože by sa úplne vysušila. A ona je sama o sebe šťavnatá, je veľmi dobrá a aby sa to úplne nevysušilo, tak fakt len 1 minútku, len naozaj trošku opiec a v rýchlosti. A za chvíľku už tam budem dávať vajíčka. Takže ideme bez cibulky. Teraz ideme bez cibulky. Ďakujem pekne. Áno, lebo ty nepapáš, ty čisté iba živočíšne tuky a bielkoviny. Takže, a už tam budem dávať vajíčka, to úplne stačí, lebo šunka by zostala šťavnatá, tak dávame vajíčka. Krásne sú. Aj posolíme, alebo v šunke? Nesolíme, na záver budeme soliť a soliť budeme šedou keltskou solou, hrubozrnou, tá je fantastická, 82 minerálov, takže pomaličky to zamiešame a urobíme luxusnú praženičku s domácou šunkou. Už teraz to vyzerá fantasticky. Ja nemám rád, keď je praženica úplne vysušená, takže robím ju tak, že pomaličky, keď vidím, že už by mohla dojsť tá praženica, tak to dám to mimo plynu. Tak, a ja to doma takto robím. Takto to dám, aby sa mi to dorobilo, ale ešte to kontrolujem, keď tam ešte trošku bude chýbať, tak to dám ešte na pár sekúnd. Tiež nemám rada surové bielko. Nemám ani ja rád surové bielko, ale presne tak. Ale už to bude super, už to vidím. Asi bude stačiť, čo? Ale asi už bude stačiť, už vypnem plyn. Veronička natiera. Veronička dáva domácu bravčovú, to je z bôčiku, to je bôčiková pomazánka. Všetky koreniny, ktoré sú tam a vlastne všetky ingrediencie použité sú len v najvyššej kvalite, všetko zberané ručne na slnku sušené, dávam si na tom záležať a preto, ak máte aj vy záujem si zadovážiť takéto mäsové výrobky alebo čokoľvek, tak choďte na veselafarma.sk, nájdete tam všetko. Fungujem na základe kreditov, čiže ak si budete chcieť niečo zadovážiť, tam máte celé vysvetlenie, ako to funguje. Super. Aj s tými kreditami, takže tam vôbec nie je žiadny problém s tým. No a praženička je hotová. Chvíľku to trvá, chvíľočku. Však tu sa človek nemusí zaoberať tým, že bude variť hodinu. Toto kľudne môžete jesť každé ránko, lebo to je fakt výživová bomba, jak sa hovorí. A toto je presne výsledok. Úžasné, veľmi sa teším. Ja praženičku nebudem jesť, ja si dojem huspeninu, ktorú som včera robil, je fantastická. Odporúčam každý deň. Áno, brutál, toto v podstate, kto bude chcieť, tak v Bratislave na Severiny ho bude môcť, ale najskôr sa musíte zaregistrovať na Veselá farma, objednať si. Tá huspenina naozaj tiež nemá chybu a veľmi, veľmi je to výživné. Veronka, koštuješ? To je pecka, čo? No, takže toto je bomba. Perfektná. Prírodný kolagén. To je sa chce dožiť 120. A viac, aj 140. Áno, ale... Takto sú naše raňajky, domáce výrobky. Wow. Toto je bomba, proste... Veľmi sa teším, ďakujeme za pohostenie. Iba všetko bez chémie, proste bomba. Úžasné. Díky moc. A ideme na to? Ideme na to, poďme raňajkovať. Takže pekný deň, priatelia. Krásny dníček.